Takže ahoj, ja vás zdravím, moje jméno je Kapsi a vítam vás v pri našom desiatom dieli Let's Play z Feedbase z darového peku. Toto je už naša druhá séria a ja by som vás srdečne rád privítal pri našom pri novom druhu videí. Tieto videá som sa rozhodol robiť také isté ako tie staré, nie ako tie úplne, tie úplne, teda Staré, ale proste ako to moje prvé video, že proste také energetické, že proste som sa tešil na to natáčanie, ja som sa posledné doby do to, toto natáčania úplne nutil, čiže to nebolo také úplne natáčanie, ale to bolo také, že uh, ahoj, čau, ideš na kavičku? Ne, chápete, bolo také o ničom proste a teraz som rozhodol, že tie videá budem robiť úplne iné a preto som, ak ste si, si všimli, tak bolo pred videom intro to intro som naposledy mal v singleplayerovej sérii v napríklad v 9., 10., 11., 12., 13. a 14. dieli duším naposledy a veľmi mi to páčilo, také zostrihávané, čo som kedysi, čo robil za kamerou proste a preto som sa rozhodol, čo som budem robiť aj naďalej. Uh, takisto, za videom bude outro, nechajte sa prekvapiť, tí, ktorí ste videli možno sériu, tí, ktorí vlastne pozráte možno moju sériu uh, klasického let's playu, čiže Vanilla Minecraftu, tak už v 35 epizóde to už bolo, čiže ste to mohli všimnúť. A pribudú tam tlačidlo Donate. Ja viem, že to tlačidlo Donate uh, znamená, že proste... kapsi ty komerčný píp! Nie proste. Uh, ja som sa iba rozhodol, že dám vám tú možnosť, ako vám kadal aj Pedro, dokým to tak má, i to veľa zanečných lespojerov to tak má, tak proste dal som vám možnosť podporiť ma. Uh, finančnou sumou samozrejme, ide to cez Paypal, ale to nechám na vás. Budete chceť, nebudete chceť, proste je to na vás. Takisto som teraz uh, sa začal dohadovať s... Dohadovať. Proste začal som sa rozhodovať medzi full screenom, teraz full screenom, o partnerstve, čo som veľmi rád, že mi ho ponúkli. No a takisto, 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 už na to kašlem a idem hovoriť o Minecrafte. Uh, takže full screen, uh, donate a... Proste nové druhé videá, dúfam, že vás budú baviť a dúfam, že budú také, také proste energické ako to kedysi a ja sa budem o to veľmi snažiť. A bude to také prirodzené proste, myslím si, dúfam v to, pekne si verím. Kapsinko, myslí. No, občas myslí, večer myslím, väčšinou myslím. No, dobre, som rád. Takže, uh, opäť vrneme sa na Minecraft teda, tak uh, nachádzame sa v našej sérii, v uh, A ja si tu zapojím t, uh, toto tu. Uh, ja som si tu pripravil z Buildcraftu taký menší zdroj uh, Buildcraftovej energie, pretože už by sa mi naozaj celkom zišla a veľmi rád by som ju už používal, pretože už chcem ako si trošku aj s kvarínom začať a podobne, takže už by sa mi naozaj šikla. Ešte mám waterproofky, doplním to tam, som si ich akorát predcraftil. Tak a hotovo. Tak, toto sú vlastne hobbystické enginy, steam enginy, ktoré vlastne fungujú na princípe, že donizovate vodu, uh, dajte tam coal a oni vyrábajú steam a vlastne steam, z, tým, z, tý, z, z toho produkujú MJE a tuším 2,5 M, nie, ona to tu napíše, maximum je tuším 2, tuším až na, na dvojku to vyskočí, keď tam máte dosť uhlia, ono uh, to postupne nahraje a vyrába on tú energiu, takže tak, teraz ich vypnem, pretože ich vôbec nepotrebujem, vypol som ich. Tento som nevypol, Takže vypnúť. Tento, tento, tento. Vypnuté. Super. Uh, dobre. Mám už 11 diamantov a ja by som veľmi rád si spravil drill. Je to proste klasický mining drill. Proste spravíme si klasický mining drill ako v niektorých iných sériách. A na to budem potrebovať za prepáliť trošku ironu. Takže nejaké iron sem. Jedlo. My máme jedlo. To je super. Som ho nevedel. No, budem potrebovať si vykraftiť zo uh, so štyroch tinov, si potrebujem spraviť baterku, Takisto budem potrebovať dva redstone, no tých súrovín moc nemám, ale nič si nespravím teraz momentálne. Uh, čo tu ešte také máme, čo tu ešte také máme? Oh, koperka, by som sme nejaké koper káble. Koper, koper, nemám je koper, nič proste, absolútne. Tu máme 33 kopru, to je super, ale nejaký rubber, že by som tu mal. Rubber, rubber, rubber. Nikde, to vážne. To seriously. Uh, počkať, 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 počkať. To ako... Neviem, myslíte vážne toto. To som bol slepý, alebo som ho nevidel. No nevadí, zoberieme street up. Uh, a ideme do trošku, po trošku gumy. Tá nám zíde. Pretože to by, tu by som fakt už potreboval celkom. A dúfam, že som si spravil extraktor, pretože to by som bol fakt smutný, keby ho tam nemám. Barley tu máme. Inak z Barliu, možno, možno som to už vravel, ale nie ja som si istý. Z Barliu sa robí z jedného Barliu, to je vlastne on... Čítal som na výkne, že rastie dvakrát rýchlejšie ako normálny vít. A keď ho proste dáte nomaj do, do tohto craftingu, jeden barli, máte jednu múku. A tú múku, keď v klasickej peci prepálite, tak máte klasický chleba. Čiže tu je super a som veľmi rád, že som, že som to našiel. A to by malo vyriešiť naše problémy s jedlom. Snaď. Ak nie, tak to bude potom naozaj fail a kapsínko asi bude držať dietu, alebo bude hľadovať, alebo proste niečo z toho. Uh, takisto by som potreboval pár týchto rabostromov, pretože fakt gumy potrebujem trošku na začiatok. No, tu máme jednu gumu hneď, no dokonca, dokonca fakt len jednu. No, samozrejme, doprajte kapsinko. Navalte mi tú gumu. Chcem gumu, proste gumu takú tú, nie normálnu gumu, ale takú túto stromovú gumu. Nikde tu není, to vážne, počkaj, tu je, tu je, vidím ju, vidím ťa, zase jedna, no však samozrejme, uh, sapling, um, nič, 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 guma, poď sem. Tam kam išla, mám ju, 4 mám, super, to není nič moc, ale môže byť, aspoň za niečo som rád, Uh, tu takisto nič není, tu takisto nič není, nikde nič není, toto je celkom dosť zadku, nikde nič není proste. No ani tu, a ah, tu vidím už, tu vidím už dve, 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 dve vidím aspoň. Poď sem, a poď sem, oh. potom je skácať pár stromov, takže poď sem, prvý strom, ktorý uvidím, treba, poď sem. Videl som už aj iné, ale nevadí, potrebujem tento normálny klasický vúz, čiže oak planky, tak Takto crafting, place ho sem a spravíme si takto. 3 tap, drevený samozrejme. Tak, 10. Hello. Nič. Tu je. 13, super. Tu je ďalší. Tu je ďalší. Tu je ďalší. A ďalší? Ja mám, ja mám ale šťastie. To som rád. Ďalší dokonca. Super. Ty čo máš v tej ruke? Uhni. French? Lol, sranda. Tieto stromy takisto fungujú ako rubber, čiže tieto si vlastne pokácame. A fungujú tak, že od toho, z tohto vám padá taký rubber, raw rubber, áno. Ten keď prepadíte normálne pec, tak vám vznikne nejaký rubber bar, tuším. A ten rubber bar funguje klasicky ako normálny prepálený sticky resin, takže ho môžete normálne použiť v kraftení káblov, čiže je to tiež výhodné, ale podľa mňa stále tieto klasické rubber sú lepšie, pretože keď to prepalíte v extraktore, tak vlastne máte z toho z jedného 3 a z tohto máte jeden, čiže stále máte jeden, to sa v extraktore robiť nedá. Čiže necháme to tak a budeme stále mať, asi do sa spraviť normálnu farmu, aj takúto, aj takúto, neviem, ale prvú farmu na rubber, čo spraviť, tak bude asi na tieto stiky, tieto vlastne proste klasické rubber stromy, myslím si. Uh, najeme sa a šprintujeme domov. Takže tak toho dobre myslím, že nejaké huby sa možno, možno zídu, <laughs> to nie som si istý. A ideme na to. bežme domov, kapsníko šprintuje domov. Snaď tu nejaký sapling ešte nájdeme po ceste. Alebo nie. No jasné, že nie. Dobre, uh, tento stôl dáme tiež ešte dole. Tak, teraz si myslím, že máme tej gumy už naozaj celkom dosť. Snaď už to bude OK. A... Klej. Teba sa zoberiem alebo nezoberiem? Nezoberiem, teraz nepotrebujem klej. Keď ju budem potrebovať, tak viem kam mám ísť, to je super. No, z... domov, čo najrychlejšie, čo najrychlejšie úplne, že šiuu, rýchliek. Barlík teba si berem, poď sem. Kamaráde, teba berem. Barlík sa mi vzíde. Jedlo ako jedlo. Tak, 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 dobre. Semiačka 5, super. A zasadím si ich rovno tu na našej 8 farme, aj keď je taká 8 nevyzerá, ale je to fakt 8 farma. Mám tam už aj Bavlnu tam pestujem, vít barley a ešte tam mám miesto tuž na jedno, ale nie som si istý, alebo to mám na tri miesto. Na tri miesto. O, takže barley, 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 Pokosím. barley a barley. Tak, parada. A teraz vám ukážem, ako tam barley robí. Prosím, spdáte takto sú tam moje klasický barley. Do inventára máte barley flour, múka proste klasická. No klasická ako klasická, proste je muka. A tu normálne takto klasicky šupnete do PC takto do pece a budete mať z toho chleba. Teraz aspoň tuším, že by z toho mal byť chleba. Uh, Zoberiem si nejaký koul takto a dám si prepáliť sem takto tento raw rubber. Tak, vidíte, klasický chleba z jedného a máte jedné chleba, to je super. Uh, tak, toto nepotrebujem, nepotrebujem, potrebujem tie káble, poďte sem. Vlastne máme extractor extraktor, alebo nemáme extraktor? Mám extraktor, paráda. Ja mám dokonca aj gumu, no, to je super. Na čo som vlastne potom išiel do tých bažín? Bože, dead logic. Spravím si pár káblov. Tak a ideme na to. Spravíme si baterku. Takto klasickú baterku si spravíme. Zoberieme si ešte koper. Pretože budem potrebovať ešte na jeden na podstavný koper nevyhadzovať. Budem potrebovať ešte na jeden circuit, aby som si vlastne mohol spraviť circuit do toho uh, circuit do... No viete čo myslím? Do drillu takže to potrebujem, Circuit, Redstone budem potrebovať a Refine Iron mám, super. Takže Redstone, káble, máme Circuit, baterka dole, Refined Iron, milujem, že tam není gregtech spravíme si Diamondový drill rovno, super. Dáme si ho nabiť, poď sem, nabijeme si ťa. No a mám dosť diamantov, to som zistil, to je super, to som nevedel. Vlastne teraz som uh, tesne pre natáčením našiel diamanty, takže to je vážne parada. A to si môžem za všetko, už nepotrebujem asi nič. Tak. Uh, kde som to dal? Tu mám 14 stejkov, ja mám stejky dokonca. Verili by si tomu, že kapsinko má aj stejky? Ja by si tomu normálne neveril, keď mi to niekto povie. Uh, stejky, stone, raw rubber, chleba. OK. Teraz by som sa chcel vrhnúť na čo? Na čo by som sa pre nechcel vrhnúť? je tu mám dosť súrovín, to je parada poď sem, teba si vezmem. Tak, díky broňa, díky. Uh, sem vyháčeme ingoty, sem vyháčeme bordel. No, jedlo není je bordel samozrejme, torčky, jedlo. Dobre, a ideme trošku sa pozrieť na čo, čo by sme mohli spraviť, čo by sme mohli spraviť, prosím vás. Asi si spravím no je backpack, nebol by akože od veci, Silver, tin, nemám kde tin, prosím, tin. Oh, silver, lead, lead, gold, gold. Tin, nemám nikde. Ako zišiel by sa teraz, nenahnel by som sa. Tin, nemám tin. No toto vážne. Tak nič, trošku je ťažiť, no. Tak čo, A je, je noc alebo deň? Noc, tmavá ako čierna ako noc. Tmavá ako čierna ako noc. What? Toto čo som akože pred chvíľou povedal? To je jedno. OK, takže uh, ideme nájsť nejakú kavečku a ideme sa v nej zabrančovať, lenže ešte najprv budem potrebovať aj trošku torčky mám, tam som na uh, Poď sem, a teba drill nechám to mája, tak tebe nemám ešte bedpack, takže, takže my si vlastne zbytočne, lebo si mi za chvíľu vybiješ, tento diamant sa fakt rýchlo vybíja a budeš mi úplne nič, že budeš zbytočne mať miesto v inventári. A tak.

umri na tretí pokus, umri, díky. Vidíš, čo ešte to ide. Toto je tin, alebo čo to je? Tin, super. Tin, našli sme tin. Úžasné, koper sme našli. Pokračuje, preto len som myslel, že to je nejaká slepá ulička. Pokračuje, super, no. <laughs> Pokračuje. Paráda. Kvárs, berem, všetko berem. Máme málo všetkého, berem všetko, čo vidím. Cítim sa, jak naši čierni spoluobčania. Tak, Ty jo, celkom veľká jaskyňa, počúvajte, no maj som... Ne, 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 kamo, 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 čo máš na hlave, čo máš na hlave, vyzeráš ako Terminátor. Umri, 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 umri. Cítim sa ako na niagárských vodopádoch. Všade samá voda. No. Uh, no a to pokračuje. Rozbúl mi meč. Som úplne stratený. Aha. Je tu samý Iron, ale ja chcem Hlavne Tin, prosím, Tin. Tin, paráda. Dosť celkom normálne. Normálne žasnem, že koľko toho je. Ahoj, ahoj Černý Ujo, mám ťa rád, takže ma nezabíjaj. Ale ako náhle ma zabiješ, a ťa, ťa už ma mať rád nebudem s tým, mohol by si počítať. Ne, Ujo, ty mi si so nepadaj, čo to máš na hlave? Umri, umri, Zabijem ťa sekerov. Ó, oh, oh, teraz si ma podali. Teraz to tomu nebola férovka, chlapi. Išiel som na zákerne odzadu. Ty jo? Bože môj, Maria, matka Terezia, Jochtinská. Čo? Jochtinská? Aká? Preboha. Ako veriaci som, ale žiadnu Jochtinsku nepoznám. Fuj, toto bolo drsné. Si ma tam podali, jak malého 5-ročného toho typka nejakého. Dobre, chlapi, kľud. To je takéto šoky. Hoh! Dobre, čo tu máme ďalej? Zastavíme vodu. Voda, voda, voda. Tak, nastavená. No. Čo tu máme ďalej? Urán, super. Sa zíde. No tak tam sa mi tú vodu zastavol. Fakt nechce ísť až tam ďaleko preč. Nestrieľa po mne. Som na tvoje auto of range, čo kamaráde? To čučíš, čo je kukučka? Umri, umri, umri. Nezabíj ma, prosím, nezabíj ma. Nezabíj ma. Ďalší. Umri. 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 Oh, oh, oh. Ja žijem. Žijem stále, len ako dlho. To je dosť otázne. Dobre, samý Rotten Flash, som ich tu pozabil, no majú že fajty, no majú že divoké fajty dneska to sa mi vôbec nepáčilo, ako páči sa mi to len trošku keby mám armor, tak by som sa vôbec nenahneval, ako proste len trošku umieram, ako trošku viac. Kvarco je tu fakt pobožne, to som rád, gold, toho máme dosť, potrajem tin. Kvarc, ďalší, díky. Tin? Je to tu tin? Jau! Ombre, ombre, kľud, kde si? Tam si. Poď sem, sa sem priplaviť, uším. Tak, poď sem, ešte kúsok, ešte kúsok. Ty kokos, chlapi, tu vás je, Ľud, chlapi, au, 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 podávate ma malého. Ne, prosím! Jo! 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 Ne, prosím! zakopať sa preč. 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 OK. Na chvíľku si to zakopeme. Momentík. Ho! Ho! Môžem si vydýchnuť. Môžem si vydýchnuť. Ho! Ľud. Drsne, drsne. A mám jeden ša oh, Maria, matka božia, toto čo je? Ty kokos. Ja mám z hlavy normálne rešete. Či rošete, či ako to volá. Ty kokos, také diury, v vás toľko šípov v hlave som život nemal. No, oh, neviem, či to je vôbec dobré mať toľko šípov v hlave, ale necháme to na náhodu. Ehm, um, potom sa nejakého sa hore. Ahoj kľúci, nejaká čestka pre nič? Nič. Tým? berem. Tým berem, to je jasné, že berem. Emerald? Emerald. Ho! Oh. bude, môžeme si zrovna spraviť Power Armor. To je super. <hýk> Jau, ne, kamaráde, ne. Čo som ti spravil, prosím. Už nech, nerob tým takéto, takéto chobotiny tu na... Čo je tu? Nič. Samozrejme. Tu, tu. <hýk> ďalšia chodba. A ďalšia chodba. Teba berem, tento krik je super na XP, ten berem. Dobre, myslím si, že môžeme toto na chvíľu preč, pretože chcem sa mi sa ísť vrátiť domov. Aspoň teda ja chcem, je to moje božné želanie. Máme 14 minut, to mi na chvíľku bude stačiť. Ako sa ide preč? Tá je to. A spomínka mám ísť ťažiť potom, to je super. Aj keď aj teraz som mal v pláne ísť ale ďalej, po tom, čo po mne vyskočilo 550 bezkého tónu, 473 zombíkov, jeden čierny Enderman, ktorý mňa stále pozeral, čiže mi robú niga náladu, čo je fakt zlá nálada. Ako, neviem, či sa mi sem bude ešte chcieť ísť ale ako nás spravím chlapci Power Armor, hneď sem pojdem, veľmi rád sa s vami pohrať trošku. Veď ako po môj košica, moje s nami dvojčatami. Dievčatami? Dvojčatami? Či dievčatami? To je fuk. Hello, Tam je diablok, tam je diablok, tam je diablok, dia, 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 rád dia, to není diablok, tá chobotnica stala na mieste, takéto ofajče si nechajte, prosím vás pre, pre mladých, kedy si som bol mladý a sprostý, teraz som už bol mladý, takže sprostý nie som, takže kľud, hej chlapci takéto ofajče, videli ste tú chobotnicu, to prísahám Bohu vyzeralo, ako by tato diablok proste bol na niečom postavený, proste nejaký dungeon, alebo ešte také, ale to ne, to je proste chobotnica, ktorá kempila na mieste, dobre že sa netopila a ofajčivala ma. Ne. No, no ale čo, máme aspoň tým, to je super. Pulverizer, poď sem. Uh, dobre, máme ti tam na to tin páliť. No a prepať sa nám partínu, budeme potrebovať konkrétne dostinu, tyjo budem potrebovať koľko? 6 batériek, to je 6x4, ťažká matematika, 6x4, 12, 24 tínu. No to neviem, či budem mať, koľko mám, 14, nie? Hej, 14. Takže tu budem mať, no, snáď to vyjde. Inak idem si po nejaký koul a dáme tam rovno páliť nejaký koul, nech tam tie enžiny môžu bežať. aký nejaký samozrejme mám. <laughs> e, teraz mám nežím, mám koul. Ty jo, toho koulu mám na rozdávanie, počujte. Ja ho mám normálne, že ho môžem rozdávať. 9. Hm, to je super. Tam dokážu len ešte možno 2. Zapnem aspoň tieto 3. 1, 2, 3. Ej, 1, 2, 3. A 1, 2, 3. No, aspoň to snáď na nejakú dobu vydrží. Už sa zahrievajú, vidíte to? Ako náhle dosiahnu 100 stupňov, čo je vlastne bod varu, vtedy sa tá voda začne preparovať na paru, Uh, a začne vyrábať 4 MJ. Ja vám to potom ukážem, keď sa to dosiahne. Teraz vám ešte ukážem, ako mám zapojené vodu. Uh, pod tým je Aquenus akumulátor, čo je vlastne generátor vody. Proste z ničoho nič generuje vodu, on dáte okolo neho dva source bloky a on generuje. OK, vidíte to, 128 stupňov, 0,2 MJ. Ono to potom postupne rozbehne, len musí príbúť trošku teplota. No, vidíte to, 0,5, 0,6, 0,8, 0,9, 1. Ó, oh, nejakú rýchlosť to rozbehlo, dobre. Páľte, budem len rád. Tak, e, 12 tinu už máme, super, takže máme na 3 baterky, úžasné. E, máme niekde ešte nejaké káble, niekde som si nechával. 5 káblov, super. E, redstone, mám niekde nejaké redstone naviac, viac, pretože tam mám iba dva. Tu máme stacky, takže paráda. No a 3 baterky, e, teda 3 redstone, 3 káble a takto baterky si spravíme 3. Inak niekam sem vyhádzam materiál, čo som mal u seba. Nie, toto rovno, tento krik sa dám niekam rovno raz, napríklad sem. Napríklad sem, <laughs> ja som to proste niec z flaku povedal, napríklad sem. <laughs> no, je dobre, no. Uh, to si môžem vyhádzať, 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 to si môžem nechať, to si môžem nechať. Uh, Spravím si ešte ďalšie káble, že vám ukážem, že vám to, čo to je z tohto rubber baru. Áno, rubber bar to volá, typoval som správne. Tak, spravíme si, vidíte, káble a ideme si dole uh, po nejaký ten tým ďalší. Mám na ďalšiu baterku. To není moc. To není moc. Potrebujem ďalej, viacej. No nevadí, monstra nemáme. No inak to video už má celkom dosť minút, takže <laughs> uh, ja sa som, ja chcem som opäť dostať do tých 20 minút, takže aj keď to už je viac ako 20 minút. Je to viacej ako 20 minút. Takže už trošku prešvihol. No nič mi dámy a páni, ja sa mi učím, dúfam, že sa vám tento video by spáčil, ak áno, tak určite nezabudnite sa like. A ja sa mi učím, uvidíme sa pri ďalšom dieli, dúfam, že bude takýto opäť energetický, ako sa mne páčil. Teraz aspoň tento diel sa mne páčil, proste sa mi fakt podaril. A uvidíme sa inokedy, takže ahoho.